Volám sa Zuzana Porubiaková a načítala som hororovú poviedku od Mareka Vaňovsa Vojnové rekviem. Je to horor o dáme niekde po 30-tke, ktorá je permanentne nespokojná so svojím životom. Mala veľmi ťažké detstvo, ale už je z toho preč. Našla si priateľa, ktorého má rada, ale napriek tomu, že dnes už všetko to, čo sa jej deje, je pozitívne, tak stále ako keby sedí na tej minulosti a stále ju tá minulosť prenasleduje. Miluje hudbu, vždy keď sa čokoľvek negatívne deje, tak do tej hudby uteká. A teraz sa stane jedna veľmi negatívna vec, rozíde sa s priateľom, ktorý bol takou kotvou v jej živote, ktorý sa ju snažil ťahať na ten pozitívny chodníček alebo spôsob uvažovania. A tá hudba sa mení z niečoho pozitívneho, z tej loďky, ktorá ju zachráni na rozbúrenom oceáne, na diabolský soundtrack jej života. Ja sa hororov strašne bojím. To normálne aj kričím na Ďurka, na muža, že ne, vypni to, ja sa bojím, neznášam to. Napriek tomu som tu načítavala horor. Vlastne vidíš, to je presne ako keď ti niekto povie, že nenávidíš duchátové buchtičky, ale potom keď ich niekto dobre navarí, tak vlastne ti chutia. Takže toto bol prípad môjho čítania hororu, že vlastne bojím sa hororu, nemám vzťah k fantasy, ale načítala som fantastickú poviedku, ktorá bola naozaj čarovná a dojemná a pravdivá a hlboká. Takže vlastne mám rada fantasy. Mám rada horor. Hlavnou témou alebo myšlienkou tejto poviedky je, že byť šťastný je rozhodnutie a niekedy nájdeme to rozhodnutie alebo ten dôvod na šťastie aj na miestach, na ktorých by sme ho nečakali. Je pre mňa táto poviedka veľmi hlboká. Ide podľa mňa až do špiku kosti každého jedného človeka a myslím si, že každý jeden sa v tom môže nájsť. Je to veľmi vlastne kruté, ale v niečom veľmi očistné. Mala som pocit, že je to ako keď človek ide k dobrému psychológovi, takže táto poviedka splnila napríklad pre mňa tento účel, lebo sa tam pomenuje v niečom zmysel života. Väčšina poviedok v tomto projekte má originálnu hudbu od profesionálnych hudobníkov, ktorú robia chalani, ktorí sa tomu venujú, Fero Lindner s Peťom. Ale u mňa to bolo trošku špecifické, pretože, ako som hovoril, ide o poviedku, ktorá má veľmi silný hudobný motív, alebo tá hudba je pretkaná príbehom a vlastne tvorí v istom zmysle celý ten príbeh. Nazval by som to taký poviedkový muzikál, tak bolo kľúčové zachytiť tieto konkrétne hudby. A tak sme sa nakoniec dohodli, že si urobím ten hudobný aranžmán sám. Oslovil som pár hudobníkov, s ktorými sme to dali dohromady, hlavne Matúša Moška, a myslím si, že to bude veľmi zaujímavé, bude to iné, ale tvoriť aj túto hudobnú stránku bolo pre mňa niečo špeciálne a veľmi sa teším na ten finálny výsledok.